Príjemný dobrý deň a vítajte v novom čísle relácie S vami a pre vás v poslednom aprílovom, v ktorom vám prinášame hodne toho. Od nášho posledného kamarátenia sa uskutočnilo sa výročné zhromaždenie Pazovského MOMSu. Bývalí žiaci základnej školy 15. mája v Starej Pazove oslávili 50 rokov od maturity. Pripomenuli sme si v týždni za nami aj Európsky deň za práva pacientov. Herci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka boli na Slovensku a žiaci náboženstva zúčastnili sa 4. biblickej olympiády v Aradáči. Na poli národnom a kultúrnom s cieľom zachovania národnej identity a kultúry Slovákov v Starej Pazove po celé štvrťročie úspešne pôsobí MOMS, ktorý v piatok mal výročné zhromaždenie. Základnou úlohou Matice je podporovať národné vedomie ľudu, kultúru a vedeckú činnosť, literatúru a umenie a samozrejme šírenie slovenského jazyka. Z roka na rok je splnenie tej úlohy čoraz ťažšie. Veľmi ťažko je pracovať na tom, zvlášť nám záležalo posledné časy, ako čo aj pán farár podotkol na samom zasadnutí, kde viedol zasadnutie. Že usilujeme sa o tom, aby sa naša tradícia zachovala Slovákov, lebo predsi toto je naša vlast, tu sme prišli pred tými 250 rokmi. Tu naši starí položili svoje kosti, nechali svoje korene, močarisko vysušili, urobili takú peknú Pazovú San Center, aký máme. A verím, že aj mnohí z mládeží sa spamätajú, keď pozrú na tie fotografie, ktoré budú knihy 25 rokov Matice. Takže môžem povedať, že áno, dosť ťažko sa pracuje a zvlášť nám záleží aj na tom, aby všetky nadpisy, ktoré máme v Starej Pazove, pretože aj sám štát nám to dovoluje, aj zákon nám je chránené to, aby všetky nadpisy boli po slovensky správne napísané, takže budeme sa usilovať, že by to tak bolo. A veľmi sa tešíme tomu, že miestny odbor, totiž to miestne spoločenstvo Starej Pazove, prijalo náš návrh, aby sa nová ulica volala biskupa Adama Verša. Činnosť Pazovského MOMSu bola obnovená 10. februára 1991. 25 rokov zahrnutých je v knihe, ktorá čoskoro aj vyjde tlačov. S vlanejším rokom sú pazovskí matičiari spokojní, vzhľadom na to, že je aj financií stále menej. Pazovský MOMS, ako aj ostatné MOMSy vo Vojvodine, vždy nemá dosť financijských prostriedkov. Takže plány má velikánske. Ale všetky plány sa nemôžu uskutočniť práve skrz toho, že za každým plánom stojí ten dinár. Ale môžem takto povedať, že všetky tie plány, ktoré sme mali a ktoré sme uskutočnili, môžeme povedať, že ďakujúc len našej lokálnej samospráve, pretože nás oni podporili financísky, takže sme mohli pracovať tak, ako sme si žiadali. Písali sme mnohé projekty, ktoré neboli nám schválené, žiaľ, a tešili sme sa a aj žili v nádeji, že budú, medzi tým neboli. A čo sa týka toho, že aký projekt sme, totiž to, akú prácu sme najväčšiu urobili, je to kniha, ktorá ešte nie je zakončená, ale na ktorej nám veľmi záležalo. Je to 25 rokov Matice Slovenskej v Starej Pazove, obnovenie Matice Slovenskej v Starej Pazove. Aj tiež kniha, ktorú tiež podporuje Matica Slovenská, to je školstvo v Starej Pazove, lebo vieme, že naša škola v Starej Pazove je jedna od najstarších na celej zemeguli našej, práve preto, že od 1770. a do dnešného času všetky predmety sa vyučujú po slovensky. Takže na tom nám veľmi záležalo a na tom sme veľmi podporovali aj ľudí, členov Matice, aby napísali takéto knihy, totiž to, aby sa usilovali vynájsť všetky knihy ešte od voľakedy, aby zhrnuli nielen knihy, ale aj obrazy. Okrem tejto, v tomto roku plánujú vydať ešte niekoľko kníh. Bez ohľadu, čo mládež slabo číta knihy, ale myslím si, že aj voľakedy, keď prídu do našich rokov, spamätajú sa na tie knihy, že tie knihy sú večné a bude tam zapísané, kto bol, čo bol a ako sa Pazove robilo.
Tiež ešte sme si dali do plánu to, čo sme ešte v Lani nestihli urobiť, zmapovať hroby. Takže ešte tu máme veľa ľudí, ktorí sú na tom zamestnaní, aby sme zmapovali hroby, kde sa naši významní ľudia pochovaní, aby každý vedel. Takže tešíme sa aj tomu, že hádam voľa, kde do septembra to bude hotové všetko. Rok 2016 nie je jubilejný iba pre pazovský moms, lež aj pre pazovského a svetovo známeho režiséra Miroslava Benku, ktorý práve v deň výročného zhromaždenia momsu oslávil 60. narodeniny. 60-ka, keď sa pozriete dozadu. Poriadne, no to je dobrá otázka. Tak keď sa pozriem dozadu, som spokojný. Môžem povedať, že som veľmi spokojný, bolo hodne toho. Myslím, že to, čo som robil, je nepreženiem na 3 životy práca. Proste fakt dnes večer, keď to prečítali, čo som všetko urobil, ktoré všetko odmeny, kde som pobiehal po celej Európe, Ázii, Afriky a aj s našimi ľuďmi z Pazove, tak ja som veľmi spokojný. Samozrejme, vždy sa dá lepšie urobiť, vždy sa dá viac. Som vďačný, myslím povedať, matici Slovenskej starej Pazove, že sa spamätala na mňa, že prečítala komplexnú biografiu. K životnému jubileu v pláne je niekoľko projektov. Tohto roku plánujeme výstavu, súvisí s mojou prácou. Chcel by som, aby to boli veľké fotografie, veľkého formátu, z predstavení najmä, aby to zostala ako nejaká pamiatka tých našich hercov v tých najúspešnejších predstaveniach. Mala by tento rok výjsť aj kniha za podporu Úradu pre kultúru Slovákov. A ešte jedna kniha by mala výjsť súvisie s mojou prácou, to je bibliografia všetkých údajov, ktoré sme sa nám podarilo zoskupiť, ktoré písali o našich predstaveniach, o mne, o mojej práci a tak ďalej. Aj tu na priestoru bývalej Jugoslávii, Srbsku, na Slovensku, Rumunsku, Maďarsku, Norsku, Fínsku, Egypte, Iráne, aj po anglicky, aj po arabsky, tak a to všetko prekladáme a dávame dokopy. Na výročnom zhromaždení momsu Stará Pazova stanovili, že členské na tento rok bude 100 dinárov a každý, kto sa cíti byť členom matice, členské môže zaplatiť v spolku Janka Čmelíka, lebo ako rozhodli, žiaci pazovskej školy nebudú ako roky skôr zbierať členské po domácnostiach. Maturanti základnej školy 15. mája v Starej Pazove generácia 66 pripomenuli si v minulú sobotu 50. výročie od ukončenia základnej školy. Na tomto okrúhlom výročí od maturity trochu sa zastavili a zaspomínali si na zašlé časy aj spolu s nami. Bolo to ešte v minulom storočí. Presnejšie v roku 1966, keď opustili základnú školu. Žiaci, ktorým by vnúci snáď ani neverili, že boli malými žiakmi, 16. apríla bežného roka stretli sa po 50 rokoch. A to už tretíkrát. Prvý raz sa stretli v roku 1976 po 10 rokoch a druhý raz to bolo v roku 2006 po 40 rokoch od ukončenia základnej školy. Od chvíle, keď prvýkrát nesmelo prekročili brány školy, už pretieklo popod most veľa vody. No detstvo, čas prežitý v škole a všetky zážitky, ktoré boli jednými z najkrajších, sú trvalými spomienkami. Veľmi rada mám tú školu, lebo som aj do škôlky chodila. Ona je oproti môjho rodného domu, tu aj teraz bývam. A 3 roky som do škôlky chodila. A emotívne som viazaná aj tak rečeno celú základnú školu. Trochu sme chodili aj do Čmelíkovej, ale v tretej triede sme sa presťahovali asi po pol roči do základnej školy 15. maj, ktorú som aj zakončila v 8. triedu tam. A môžem sa spamätať najkrajšie, čo si pamätám z doby základnej škole, Pecníkovcov, Podvorníkov, ktorí obdržiavali celú tú školu. Bači Pecník je aj teraz s nami. On, jeho manželka, ešte jedna teta, chystali havranku pre nás, upratovali školu, kraľice pece vykurovali. Učiteľ mi bol Miško Nebohy Litavský, ale on bol dosť nemocný, chodieval sa liečiť na pľúca. Potom súdruh Barnak v tretej triede, tu je s nami, nás prevzal. Tretiu triedu v druhom polročí, aj štvrtú, zakončili sme u neho a potom nám bola
Moje 31 Ana Kovačova Njeboha, a jej manžel Juraj drugej trijeđe. Najkrajšie, čo mi zostalo, to boli výlety, ktoré sme mali, ktoré oni dvaja spolu organizovali pre tieto naše dve triedy. My sme videli celú Jugosláviu okrem Macedónska behom tých 4 rokov vyučovania vo vyšších triedách. Mladí sme boli troška, môžem povedať, troška nič živí, ale takí živí sme boli, zdraví sme boli. A to nás aj održiavalo, teda, viete. Tak. Tu sú vaši bývalí spolužiaci, áno, keďže už sa rokami žijete v Novom Sade. Poznáte ich všetkých dnes? Skoro všetkých ich. Dobre, no chodilo sa ja dopazovať dosť. Na svadby aj na pohraby najviac, ale naozaj som, ale chodíval som. Lebo ja som aj tancoval v kultúrno-umeleckom spolku Pán Jozef Šafárik. Aj teraz som aktívny v Šafáriku, aj spievam, aj chóre, aj umeleckom skôre, aj cirkevnom chóre. Ešte stále sa venujem tom kultúrnom živote. A kto vám bol učiteľkou? Tu Pazove, tátoka, čo diriguje v chór. Ďurdeviteva. A manželky prednášal telocvik, manžel prednášal telocvik a potom v 5. triede mi bola triedna chúrova. Učiteľka, ona prišla z Hajdušic. Od 6. triedy ste potom už pokračovali školení v Novom Sade? V Novom Sade do Petefi Šandor maďarský, ale som naučil aj maďarský, aj srbský, aj slovenský. Tak viem aj maďarský, aj srbský, aj slovenský. Dobre, kto vie v jazyku, to je dobre. Ale preci ste prišli na toto stretnutie s touto generáciou Pazovskou. Zato, že ma volali aj prešli ste pred 10 rokov, volali ma, ako na veky ma volali, tak ja sa cítim tu ako doma. Na stretnutí sa ich zišlo 36. Boli tam aj ich učitelia Mária Ďordievská, Ján Barnák, Miroslava Mojovičová a Zuzana Barnáková a školník Ján Pecník. Ja som v tejto generácii robila, mala som ich prvákov, ale len pol roka. Ale sa oni na mňa veľmi dobre pamätajú, lebo som im bola prvá učiteľka a aj veľmi, veľmi ma chceli, lebo som bola veľmi mladá. Mala som koľko? 23-4 roky, tak toľko som mala. Ale pretože v tom čase, keď som ja začala robiť, začali vyššie oddelenia a mali sme málo učiteľov s vyššou školou, tak sme nemali fyzkultúrnika. A ja ako mladá učiteľka bola som schopná aj takú robotu robiť. Tak som ja nechala tých mojich malých prvákov a odišla na vyššie oddelenia. Učila som, telocvik som prednášala. No tak ten telocvik to bolo tak 1-2-3 roky. Kým neprišiel taký, čo zakončil za telocvik, lebo raz som merkovala to miesto voľakomu a druhý raz potom prišiel odborník aj tak som ja prešla do triedy už v 60 rokách. Už som 7 rokov vtedy robila, lebo začala som robiť v 53. roku. Bola som 19 rokov, veľmi mladá, lebo pán učiteľ Ječmen mal prvú triedu a ja s ním dovedna paralelne, lebo on mal vždy len prvákov. Tie posledné roky len prvákov mal. Vraví, nech vám ja prichystám žiakov a potom už keď ich ja prichystám, ľahko vám bude. Tak on mal naveky prvú triedu a ja s ním dovedna mala som týchto malých prváčikov. Boli veľmi zlatí, milí, ale vravím, taká situácia bola, že som odišla na pol ročie, odišla som prednášať telocvik, lebo sme nemali odborníka. Keďže ste im iba tak málo prednášali, tak málo ste ich učili krátko vlastne. Krátko. Ich poznáte dnes? A veľmi, veľmi si ma zapamätali, ale ja, keď som pozrela obrázok, tak som na tom obrázku takto, 1-5 detí som vedela z 27 žiakov. Rokami som mávala žiakov z môjho kraja. Tak tu ten kraj všetci ma poznajú. A teraz už vravím, už aj teraz ma poznajú, lebo potom som pozdejšie mávala žiakov rodičov, keď ak boli prváci, a že som ja mala prvú triedu, a že on, otec alebo mama boli moji žiaci, potom boli aj ich deti moji žiaci. Potom bol brat, sestra. Tak ak prišli do tej, myslím, v tom čase, keď som ja mala prvákov,
Všetci sa zapísali ko mne. Nevidela som ani jedného žiaka, ani jednu mamu alebo oca, že by povedal nik tejto súdružke učiteľky. Tedy sme boli súdružke učiteľky. A ja som aj dodnes súdružka učiteľka. Ja som si nepremenila, lebo takto mi jedna moja žiačka vraví. Ale my sme si zvykli na vás, že ste vy súdružka. No tak budem aj ďalej súdružka. To je jubileum, na ktorý si ja spomínam a ktorý mi zostane v trvalých spomienkach, aj zomierať budem a na nich si budem spomínať. To bola jedna z možno najobjektívnejšia, taká najúprimnejšia generácia, ktorá častokrát prišli deti Gustova a vravia, súdruh, tak vám vyrozprávame, čo mama aj otec robili, sa povadili, otec bijú mamu a tak ďalej a tak ďalej. To boli také dojímavé veci, čo si človek nevie ani predstaviť. Kým dnes, keď porovnávame učiteľov, častokrát sme si nie ani vedomí, koľko oni teraz musia vynaložiť úsilia, aby deti skrotili, aby ich dostali také, aké majú byť. My sme to nemali žiadne problémy. Dieťa, keď prišlo do školy, pre nich bol učiteľ, ak sa tak vyjadrím vulgárne, pán Boh. S takou úctou aj rodičia, keď prišli zapisovať, najprv, čo bolo, sa spýtali, kto bude mať prvákov. A normálne, ako aj každý. Ja som mal prvákov, alebo to. A len sa spýtali, súdruha, kedy vy budete mať prvákov? No a prečo? Keď sa zapisovali, povedzme, do môjho oddelenia, zapísali sa 40 žiaci. Vieš si to predstaviť, ako to vyzeralo? A v druhej 15. Táto generácia je vlastne prvá, ktorú ste vy vyučili od prvého po štvrtý ročník. Áno, to je prvá generácia a na nich si najviac pamätám, aj spomínam. A mal som ich 40 v oddelení. Vieš si predstaviť, prepáč, že ti nie je dvojím, ale ti vravím ty, to bolo niečo nekaždodenné. Také malé hlavičky v tých laviciach sedia a hľadia do mňa, ako keby neviem, kto som bol. Taký dojem mali. Keď ste odišli do dôchodku, vám zo začiatku chýbala škola, žiaci? Ja, čo sa toho týka, to mi chýbalo tak. Prvý školský rok, deň školského roku a ja sedím doma a myslím si, Bože môj, či som ja už na konci života? Ale som nie. Aj teraz. Ja vravím, aj teraz sa budem boriť do ostatnej chvíle, kým budem vládať. Aj chcem robiť. Lebo, čo vravia, palica z raja vyšla a robota udržiava človeka. To sú dve heslá, ktorých sa ja pridržiavam. Lebo to, čo som ja navieky vravil, aj vravím, zohýnaj ma mamko, pokým som ja Janko. Keď ma nezohneš ma mamo, keď ja budem Jano. A je tomu tak. Hoci im v posledných 10 rokoch od predošlej stretávky pribudlo ešte pár vrások a ubudlo veľa síl, na oslave 50 rokov od ukončenia základnej školy v hoteli Vojvodina sa pri hudbe aj vyzvrtali v tanci a rozišli sa už o polnoci. Budú mať o 5 alebo 10 rokov toľko síl, aby sa mohli stretnúť. Prajeme im, aby sa ešte mohli tešiť na spoločné krásne chvíle. Osemnásteho apríla sme si pripomenuli Európsky deň za práva pacientov. Ľudia by sa mali viac zaujímať o svoj zdravotný stav, viac komunikovať a dožadovať sa svojich práv. Ako sme sa dozvedeli od poradkyne za práva pacientov v obci Stará Pazova, v poslednej dobe majú omnoho menej pripomienok než skôr. Európsky deň za práva pacientov bol vyhlásený na podnet Európskeho parlamentu a Európskeho hospodárskeho sociálneho výboru. Jeho cieľom je upozorniť na práva, ale i povinnosti pacienta. Od decembra 2013 v rámci lokálnych samospráv pôsobia poradcovia za práva pacientov v súlade so zákonom o právach pacientov, ktorý bol uznesený v máji v tom istom roku. Poradca za práva pacientov poskytuje zodpovedajúce informácie a právnické rady pacientom a koná na základe ich ústnych alebo písomných pripomienok. A na čo sa pacienti najviac ťažujú? Najčešće se žale na pravo na kvalitet pružanja zdravstvene usluge kao i pravo na dostupnost zdravstvene zaštite.
a najčešće na neljubaznost zdravstvenih radnika kao jedan od prava na kvalitet pružanja zdravstvene usluge, kao i na samu struku zaposlenih u domu zdravlja. Skvormali o mnoho vijac pripomijenog. U početku je to kao jedna novost, pošto su išle informacije na sve strane, bilo je dosta zastupljeno u medijima, skoro svaki dan sam imala prigovor. Sada je to usmene prigovorima telefonskim putem, znači odmah ih unapred obavestimo o njihovim pravima, pa prosto znaju da ne treba da pokreću prigovor, da će biti neosnovan, ali sada samom novom organizacijom Doma zdravlja, možda i novim direktorom Doma zdravlja, dosta se smanjuje broj prigovora. Tako da u posljednjih 2-3 mjeseca nisam imala ni jedan pismeni prigovor. Samo usmene telefonskim putem koji se završe na telefonskim razgovorima, pa gledamo da im izađemo u susret, pa u dogovoru sa direktorom Doma zdravlja im se ispoštuju njihova prava. Mnohe pripomijenkinje boli opodstatnjene. Ima dosta neosnovanih prigovora. Znači, ja sam neko ko je objektivan u svom radu, pa dobro gledam da procenim na osnovu izjave lekara, direktora Doma zdravlja, načelnika službi i samih pacijenata, tako da smatram da na kraju pravedno odlučim u tim svojim izveštajima. E sad, kada su osnovani, direktor Doma zdravlja je taj koji odlučuje kako će na koji način kazniti svog zaposlenog u Domu zdravlja kod lakših povreda. Mi nemamo te povratne informacije, možda bi trebalo se poraditi na tome, čak nemamo ni povratne informacije za pacijente koji se obrate zdravstvenim inspektorima kada nisu zadovoljni našim izveštajem. Samo sam bila upućena na to da se na jedan moj izveštaj žalio jedan pacijent Savetu za zdravlje i on je odlučio, kao i ja, da je prigovor neosnovan, ali za dalje, za zdravstvenu inspekciju ili za pokretanje postupka pred sudom nemam povratnih informacija. Pacijenti Pazovskeho domu zdravija, s kojim smo se raspravali, glavnje njemali pripomijenki na poskitnute zdravotne službi. Zadovoljna sam koliko dolazim na pregled. Zadovoljna sam i na doktorku i na sestre, na sve. Pa super, nema primjerbu. Nema, odlučno svi, i sestre i lekari. Nema niko prigovora. Ste zadovoljni? Da. Sve mi učinilo šta treba. Prije 3 mjeseca sam tu bio kod fizikalne ovi. I ona mi je dala neke nalaze da pregledam, da joj pribavim i da dođem na kontrolu. Jel? Ja sam to u Beograd i u Zemun i Brnjarinsku kosu 3 puta išao i to sam pribavio za 2 mjeseca. I kad sam ovdje došao, ona kaže još mjesec dana moraš čekati. Poradkinja za prava pacijentov govori že pacijenti svoje prava vedija, ali že zakon o pravah pacijentov ma dosť nedostatkov. On jeste manjkav zato što savjetniku za zaštitu prava pacijenata ne pruža veće pravne mehanizme. Znači, mi cenimo samo osnovanost ili neosnovnost prigovora. Lakše povrede o kažnjavanju zdravstvenih radnika odlučuje direktor Doma zdravlja, a kod težih povreda prava mi smo dužni samo da obavestimo zdravstvenu inspekciju. Samim tim nije nam definisan rok zastarelosti prigovora, tako da mogu, žalili su nam se pacijenti i na neke događaje koji su se dešavali u 2013. jer zakon nije definisao rokove zastarelosti. Nisu forme izveštaja koje mi treba da šaljemo, nisu dobro definisane, samim tim naš organ koji kontroliše rad jeste Savez za zdravlje, tako da i ni njihove izveštaje nisu dobro definisani. Oni koriste izveštaje savjetnika zaštitu prava pacijenata i rokove koriste koji su propisani zakonom o pravima pacijenata, tako da bi možda tu trebalo malo poraditi na tim rokovima zastarelosti i pravnim mehanizmima za savjetnike zaštitu prava pacijenata. Smatram da je još jedna od loših strana zakona o pravima pacijenata ti kratki rokovi za postupanje savjetnika zaštite prava pacijenata, jer od dana podnošenja prigovora imamo rok od 5 dana da donesemo kompletni izveštaj, znači da uzmemo izjave od pacijenata, od doktora ili medicinske sestre na koje se konkretno žali pacijent. Samim tim moramo da uzmemo izjavu i od načelnika određenih službi, pa nekada je potrebno i od samog direktora Doma zdravlja, a u pitanju kada je reč o povredi neke stručnosti u koju mi ne smemo da zalazimo, već direktor formirana je komisija za unutrašnju provjeru kvaliteta stručnosti rada pojedinih zaposlenih. Smatram da su ti rokovi stvarno kratki za postupanje. Okrem poradkinje za prava pacijentov jestvuje aj rada prezdravije na lokalnoj urovnji. Muzikal Eni zahrali včera žijaci základnej školy Hrdinu Janka Čmeríka na oblastnej prehliadke detského divadelného umenia a počas minulého víkendu mali už s týmto predstavením aj zájazd na Slovensku.
Muzikál Eni žiakov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorý mal úspešnú premiéru a potom aj niekoľko vystúpení ešte v Starej Pazove, pozreli si aj v Bratislave, presnejšie v Radošinskom naivnom divadle. Práve minulý víkend tento súbor pobudol na Slovensku. Ako im tam bolo, ako sa im hralo a aké si spomienky priniesli zo Slovenska, prezradia nám v pokračovaní, čiže iba jedna čiastka tohto súboru, tak Maja Opavská, Lea Hrebíková a Andrea Turanová. Vy ste všetky na Slovensku boli, ak sa nemýlim. Ako bolo tentokrát? Tentokrát bolo veľmi pekne. Mne sa takto všeobecne Slovensko páči, ale aj Bratislava ma, ako je po druhý raz, ma veľmi ako prekvapila svojou krásou. A čo sa týka predstavenia, bolo mi veľmi zaujímavé, a keďže veľmi rada vyhrávam a veľmi sa mi páčilo. Samotné divadlo Radošinské naivné, či vás prišli pozrieť aj tamojší herci, alebo koho ste všetko mali v obecenstve? V obecenstve myslím si, že najviac bolo Pazovčanov, ktorí tam žijú. A myslím si, že naozaj boli, že sa im páčilo to divadlo, čím nás aj presvedčili tým ich potlieskom. Cestovať so súborom, cestovať so školou práve kvôli tomu, že si úspešný, že niečo pekné robíš. Aké sú vlastne to pocity, keď odídeš niekde so súborom, s kamarátmi? Je to nádherné, všetci sme spolu, sme tam. V tom divadle bolo veľmi pekne, aj v Bratislave. Aj... Ty si tiež už na Slovensku bola a v predstavení hráš teraz prvýkrát, alebo už máš skúsenosti? Na Slovensku som bola v predstavení, toto mi je prvé predstavenie. Hrám štatistu, hrám ženu, ktorá je ľúto Eny, ktorá je vonku sama na zime. A byť teda takou marginálnou postavou v predstavení, ako je ťažko, alebo možno ľahšie tebe ako napríklad Eni alebo tej riaditeľke? Ľahšie mi je, pretože Eni aj riaditeľka majú, oni spievajú aj všetko to. Vy ste koľko dní vlastne boli na Slovensku a okrem toho vystúpenia mali ste, predpokladám, aj nejaké ešte voľné chvíle a nejaké iné aktivity? A my sme odišli štvrtok a vrátili sme sa nedeľu, tak boli sme 4 dni na Slovensku. Okrem toho, že sme tam vystupovali, mali sme aj všelijaké voľaké aktivity, čo nám pripravila tá škola, kde sme boli napríklad. Boli sme aj v Bratislavu, sme obišli, aj boli sme aj v mnoho nákupných centrách a bolo nám pekne. Kto boli vlastne vaši hostitelia? Bola to nejaká umelecká škola? Základná umelecká škola Jana Albrechta. Čo oni vlastne robia? Aká je to škola? Viete mi o tej niečo povedať? Je to ako základná škola, ktorá okrem tých akože bežných predmetov má aj nejaké odbory, ako napríklad hudobný odbor, aj ten taký literárny, alebo niečo, čo vlastne to umenie. Mali ste možno príležitosť zoznámiť sa trochu viac s nimi, s tým, čo oni robia, a niečo sa možno aj naučiť od nich? Áno, zoznamovali sme sa aj s tými žiakmi, čo sú v tej škole, aj tak odhudli nám aj nejaké pesničky, aj tak, aj zoznamili sme sa s nimi a troška nám ešte porozprávali o tej škole viac, aj tak. Hlavná postava v predstavení Eny, či mala možno trému vystúpiť v divadle, kde, ako počujeme, bolo dosť Pazovčanov? Mala som trému, veľkú trému, ale na konci to všetko dobre dopadlo a bola som rada, že nás toľko Pazovčanov prišlo hľadiť, aj že to všetko dobre dopadlo, takže som išla spokojná domov. Potlesk bol väčší ako v Pazove, alebo... Potlesk bol najväčší doteraz, aký sme dostali. Tí Pazovčania, keďže sme na konci zaspievali pazovskú ľudovú pieseň, si aj poplakali niektorí, ale potlesk nám bol najväčšou odmenou. Aké sú tvoje zážitky? Ty si teda tiež už bola na Slovensku, je tak, tentokrát so súborom. Aj zdá sa mi, že prvý raz hráš v predstavení. Áno, prvýkrát vystupujem a... Keď sme prvýkrát vystupovali, mala som veľkú trému, ale teraz, keď sme na Slovensku vystupovali, nemala som trému.
A kaj je tvoja uloga v tomto muzikali? Ja sam najmlađe dječa, a ja... ja chcem, aby Eni našla svoju matku. Možno by sme mohli od Valentíny trochu viac počuť, či môže porovnať s nejakým iným hosťovaním, čiže odchodom na Slovensko a to terajšie, tento vlastne zájazd. Myslím si, že táto cesta, túto cestu na Slovensko a toto vystúpenie nemôžem porovnať s hociakým iným vystúpením, lebo predsa to sme išli do zahraničia a predsa ten potlesk bol nejako najväčší, lebo si oni tam na muzikáli nezvykli, takže im toto bolo niečo inakšie, ako čo oni majú príležitosť vidieť, takže myslím si, že sa im páčilo a porovnať nemôžem s inými predstaveniami alebo vystúpeniami. A možno môžete porovnať Pazovské javisko, Radošinské javisko, divadlo vôbec, teda tú budovu? Javisko ako javisko je všade rovnako. Je to menšie alebo väčšie javisko, ale sa všade dobre hrá. Čo sa týka samej budove, budova je oveľa väčšia než táto naša, a nejako sa mi viacej páči to Radošinské divadlo. A čo sa týka tých nejakých výletov, voľného času, čo ste všetko videli? Boli sme na hrade a boli sme aj v centre. Boli sme ešte aj v nákupných centrách, v Alparku Evrovej, kde sme si mohli kúpiť niečo pre našich blízkych tu v Pazove, alebo pre seba nejakú pamiatku. Obišli sme hrad, navštívili sme tam srbskú reštauráciu, kde sme obedovali, aj bolo nám veľmi pekne. Prišli sme domov plný zážitkov aj pozitívnych dojmov. A čo sa týka vašich hostiteľov, ak sa nemýlim, oni prídu do Pazovy? Nazdáme sa, že prídu, lebo sme sa zoznamili s dievčatami, ktoré hrali tam v tom divadle, takže nazdáme sa, že oni prídu, ale ktokoľvek príde, my ich ubytujeme aj budeme šťastní. Muzikál Eni, tento súbor, s ktorým boli vlastne režiséri, čiže štyria profesori, jeden z tých aj Ivan Ječmen. Vy ste tiež boli s deťmi na Slovensku prvýkrát, alebo ste už s niektorým súborom boli, a jednoducho, aké sú vaše dojmy zohľadom na to, že keď oni niekde inde odídu, aké majú správanie, aj vôbec koľko dávajú seba na tom javisku, či sú lepší tu alebo tam? Alebo ako to prijímajú? Čo sa týka zájazdu, ja som prvý raz bol vodca cesty na súboru na Slovensko. Na správanie našich žiakov nemáme žiadne pripomienky, znamená, to sú žiaci za príklad, kdekoľvek, či tu alebo tam. Znamená, my sme vedeli, že nebude žiadnych problémov, nejakých výchyliek, čo sa týka správania, takže to nám vôbec nebol problém. My sme boli fokusovaní na hru, keďže tá hra prešla viac ako dobre. Počuli ste deti, vravia, že sú spokojní, aj my sme naozaj s nimi spokojní. Bolo to výborné predstavenie a my sa im nazdáme, že taký spoluprác bude do budúcna. Trochu viacej o spolupráci a o realizácii tohto zájazdu. Realizácia je už ako dosť dávnejšie. Robí sa o tom, že Jasna Nasárikova, ktorá v princípe najviac je potiahla, čo sa týka organizácií. My sme sa s ňou kontaktovali ešte drýl. Ona bola na našej premiére. Aj keď premiéra prešla, povedala, či chceme, že by nám umožnila spoluprácu so Slovenskom, my sme povedali, áno, chceme. Aj tá organizácia sa počala, znamená, konať ešte koncom minulého roku. Prvé, čo nás zaradovalo, je, že lokálna samospráva nám vyšla v ústrety a povedala, že bude financovať našu cestu, tak aj urobili, my sme na to veľmi povďační, lebo to bol jeden z kľúčných bodov. A potom popri tej spolupráci účinkovali mnohí, znamená druhým, ktorý sme veľmi povďační, je kultúrno-umelický spolok, ktorý nám strašne veľa pomáha z technickej strany. Isto tak bez nich by sme to nemohli realizovať, ale popri tom sa zapojili mnohí Pazovčania, ktorí žijú na Slovensku, konkrétne v Bratislave alebo okolí. A oni sa jednou dobrou časťou založili za nás, že by základnej umeleckej škole Jana Albrechta pomohli, že by nebola celá ťarcha na nich, ale že by aj oni dopomohli k celej veci. Takže v celej tej organizácii naozaj účinkovalo veľa ľudí. Spolupráca bude na nejaký spôsob pokračovať aj s touto umeleckou základnou školou? V každom prípade my by sme chceli vrátiť takú naozaj veľkú úsluhu, aj lebo ubytovaní sme boli naozaj krásne.
Boli by sme naozaj radi, keby oni prišli k nám na festival 3x, ale nemusí to byť len 3x, môže by to byť nejakou inou príležitosťou. No radi by sme ich uhostili u nás, budeme vidieť, ako to dopadne, ešte sa s nimi musíme kontaktovať, ale ja verím, že to bude. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. V Aradáči sa v minulú sobotu uskutočnila v poradí 4. biblická olympiáda. Súťažilo sa v 4 vekových skupinách a podľa počtu účastníkov bola to najmasovejšia biblická olympiáda doteraz. Zúčastnili sa jej aj žiaci 3 pazovských škôl. Základných Janka Čmelíka, Simeona Aranického a Strednej ekonomickej školy. Biblická olympiáda, súťaž zo školského voliteľného predmetu náboženstvo, nie je iba jednou z mnohých školských súťaží. Je to z roka na rok vzrušujúcejší a bohatší zážitok. V tomto roku pribudlo k olympiáde logo, tiež olympijská fakľa, ktorú v sobotu 16. apríla držali v rukách žiaci z Aradáča ako minuloroční víťazi a prešla cez ruky žiakov zo všetkých základných a stredných škôl, v ktorých sa vyučuje evanjelická teológia po slovensky. Na biblickej olympiáde súťažili aj žiaci 3 pazovských škôl. Základných Janka Čmelíka a Simeona Aranického a Strednej ekonomickej školy. To je prevzatý model zo Slovenska, tak ako čo na Slovensku, podobne je vlastne to aj tu v Srbsku, s tým, že je to na Slovensku má ako rôzne tie štádia a úrovne, a to je vlastne na celoštátnej úrovni. My sme napríklad mali tu najprv školskú súťaž, aj v jednej, aj v druhej škole, znamená tí, ktorí mali záujem, alebo už znamená rôzni žiaci, napríklad 20 žiaci, alebo neviem, koľký boli prihlásení. Všetci sme sa najprv pripravali ako na tú školskú súťaž, urobili sme si školskú súťaž a potom tí najlepšie ešte sme potom pokračovali v príprave, lebo to bolo vlastne tam v prvej polovici februára, keď sme mali školskú súťaž. Prvýkrát som bol, aj veľo sa mi pekne, že bolo. Aj voľal by som ísť ešte aj na budúci rok. Ty si teraz štvrták, náboženstvo sa vyučuješ od prvej triedy? Áno. Ja som náboženstvo vyučoval od prvej triedy, takže voľal by aj do 8. triedy vyučovať náboženstvo. Teda páčia sa ti hodiny náboženstva. Čo je tu také zaujímavé? Čo sa vlastne učíte? Zaujímavé je, že sa učíme o Pánu Ježišu a Bohu, takže aj učíme sa ešte mnohých ako ľudia, ktorí žili počas Pána Ježiša a drovia. A vráťme sa na tú biblickú olympiádu. Aké to boli vlastne testy? Testy neboli ani ľahké, ani ťažké, ale obsadil som 2. miesto, takže som zadovoľný s tým. Teda prvá účasť a 2. na súťaži, čo znamená, že o rok, keď pôjdeš ako piatak, môže byť aj prvé? Áno, možno bude aj prvé a možno bude aj voľakmo menšie mesto, ale ja by voľal ísť, cena nie je vážna, takže viem ísť vážne. Chodíval som na hodiny občianstva od 1. po 6. triedu a v 7. triede som sa rozhodol pre náboženstvo, ale som chodil na besiedku u nás na fare, tuto v Pazove. A prečo si sa teraz ako siedmak rozhodol za to náboženstvo a bolo to tvoje rozhodnutie, alebo možno ti to poradili aj rodičia? Bolo to moje rozhodnutie, lebo sa mi veľmi páčilo na besiedky, keď som tam riadne chodieval a teraz som chcel aj v škole sa vyučovať náboženstvo. Čo
Čo znamená, že si možno ako piaták išiel aj ku konfirmácii? Áno, šiel som ku konfirmácii tuto u nás na fare. Vtedy vlastne si mal možno tak aj ten prvý nejaký styk s náboženstvom, s Bibliou a to sa ti zapáčilo. Áno, veľmi sa mi to páčilo, pretože môžem vyučovať Božie slovo, aj veľmi sa mi páči, pretože sa tam učím veci, ktoré sú dôležité a ktoré môžem použiť aj pre svoj život. V každodennom živote teda. A keďže sa náboženstvo vyučuješ po slovensky, trochu to obohatí tvoju slovenčinu, tak? Áno, aj v škole máme ešte vyučovanie po slovensky. Tohto roku sme dostali ako nový predmet, fakultatívny predmet. A ako tebe bolo v Aradáči na biblickej olympiáde? Bolo mi veľmi pekne. Veľa nových vecí som sa dozvedela a som sa skamarátil z veľa detí. Pôjdeš aj na budúci rok? Áno, pôjdem. To mi bolo prvýkrát, že som sa zúčastnila na olympiáde. Ako prišlo k tomu, že si sa vôbec prihlásila na tú školskú súťaž a potom aj pokročila ďalej? No tak profesorka sa spýtala, kto by chcela, ja som chcela to skúsiť a potom som na školskej súťaže, ako bola prvá, aj potom som postúpila ďalej. A aký úspech bol v Aradáči? V Aradáči som obsadila 4. miesto a som bola spokojná som s tým aj pekne. No ak sa tomu hovorí, že dôležité je účinkovať. Od prvej triedy základnej školy iba jeden rok si chodievala na hodiny občianskej výchovy, náboženstvo sleduješ teda už piaty rok. Ako vyzerajú tie hodiny náboženstva a čo sa ti tam páči? Čítame si z učebníc tak mnohé príbehy o Ježišovi a hľadíme, pozeráme filmy aj hráme sa niekedy na niektoré hry, aj tak pekne. Všetko to, čo sa učievate na hodinách náboženstva, koľko sa z toho uplatňuje a prežíva v každodennom živote? No tak mnoho toho, veľa toho, čo sme sa naučili, je vlastne to, čo sa teraz stáva v našom živote. Toto mi bolo tretíkrát, že som išla na biblickú olympiádu a bolo mi pekne. Tie predošlé, kde boli a ktorá bola najúspešnejšia? Prvá bola tu Staré Pazove, druhá bola v Selenči, to bolo v Lani, to som skutočnila v Lani a tretia bola teraz Aradáči, tu som obsadila tretie miesto. Teda táto tretia asi bola aj najúspešnejšia. Ty sa náboženstvu vyučuješ od začiatku základnej školy alebo si chodievala aj na hodiny občianskej výchovy? Áno, učím sa od prvej triede, išla som sama do prvej triede na náboženstvo jediná a potom druhý, tretí rok myslím, že isto si myslím, že som išla na náboženstvo, štvrtú už som išla na občiasku, ale zase sa prehodila na náboženstvo a to bude tak do konca 8. roku. Tak môžeš nám možno aj porovnať, v čom sa rozlišujú a určite, že v niečom sú aj podobné tie hodiny náboženstva a občianskej výchovy. Áno, sú, ale neviem, veľako mi je lepšie na náboženstve, aj viac sa aj učím, aj super je to, že môžem ísť Ježišovými krokmi. Biblickú olympiádu z evanjelického náboženstva a náboženskej výchovy podľa vzoru zo Slovenska, kde sa organizujú celoštátne biblické olympiády, už štvrtýkrát zorganizovala Slovenská evanjelická AV cirkev v Srbsku. Pre stredoškolákov to bola druhá. Keď sme začínali s biblickou olympiádou, tak tá prvá bola vlastne len pre základné školy a pre všetkých žiakov, vyšších ročníkov. Potom sa to deťom páčilo a žiadali si aj žiaci z nižších ročníkov, tak sme potom povolili aj im. No a potom bol záujem aj u stredoškolákov, lebo niektorí, ktorí zakončili základnú školu a boli na biblickej olympiáde, sa im to páčilo a bolo im ľúto, že teraz už keď sú v strednej škole, nemajú príležitosť. Takže potom sme sa rozhodli, že umožníme aj im. Takže áno, toto bola v poradí vlastne druhá pre stredoškolákov. Súťaž je zameraná na zobrazenie Biblie a jej miesta v živote človeka v dejinách ľudstva každý rok s inou témou. My máme výbor biblickej olympiády, tvoria ho 5 členovia a obyčajne na tomto výbore sa rozprávame o tom, aké by sme chceli témy.
ale takisto aj aktív učiteľov náboženstva rozhoduje hlasovaním, akú tému si zvolíme. Snažíme sa vždycky tak, aby sme to striedali, aby jeden rok bola stará zmluva, druhý rok nová zmluva. A je to niečo, čo je mimo plánu a programu. Takže dodatočne sa deti vlastne učia tie témy, ktoré sa preberajú potom na biblickej olympiáde, z ktorých súťažia, ale niekedy to vlastne doplňame aj hodiny, samotné hodiny vyučovacie tou témou. Keďže nie všetci žiaci idú na biblickú olympiádu, ale keď považujeme, že sú niektoré veci z látky, ktorú preberáme so žiakmi, ktorí idú, že sú dôležité a že sú zaujímavé a dobré pre ostatných žiakov, tak ich potom zaradíme aj do učebného programu. A aká téma bola v tomto roku? Tento rok sme tému mali podobenstva. No, boli to podobenstva z Matúšovho evanjelia a tie podobenstva, tak ako čo sme sa učili, že hovorili i izraelskému národu, tak môžu i nám dnes veľa prehovoriť a to sme sa na hodinách náboženstva tak podrobne preberali, aj ak také otázky neboli na teste samom. Na stredných školách je žiakov, ktorí sledujú hodiny evanjelického náboženstva, značne menej než na základných. 7 cirkví, ktoré sú štátom uznané, dostali možnosť organizovať vyučovanie náboženstva na školách. Teda bez ohľadu, či sa tam vyučuje po slovensky, alebo sa nevyučuje po slovensky, ale keď sú tam evanjelici, tak zo zákona majú právo mať hodinu náboženstva. Zatiaľ máme vyučovanie náboženstva teda v Starej Pazove, potom máme v Bážskom Petrovci na gymnáziu, v Novom Sade, tam je škola zdravotnícka, kde sa vyučuje po slovensky, teda v každom ročníku je jedna trieda s vyučovacou rečou slovenskou, tento rok máme aj prvých maturantov v tejto škole. No a potom ešte sa vyučuje aj v Novom Sade v hudobnej škole. Tam je vždycky máličko žiakov, pretože nie veľa Slovákov chodí do tej strednej hudobnej, ale každý rok je jeden, dvaja žiaci a tiež, keď majú záujem o náboženstvo, tak sa pre nich tam organizuje vyučovanie. Od vlani máme vyučovanie náboženstva aj na škole, internátnej škole pre žiakov s osobitnými potrebami. Je to tam základná, aj stredná škola, takže žiaci, ktorí prišli z Bažského Petrovca a mali na základnej škole vyučovanie náboženstva, rodičia sa vyjadrili, že by chceli, aby v tom pokračovali aj tu v Novom Sade v strednej škole, takže tento rok sa začalo vlastne aj na tej škole vyučovať. Prednášam na všetkých troch našich, čiže na gymnáziu, ekonomickej a technickej škole, lebo v podstate naši žiaci z našej školy základnej slovenskej sa zapisujú do týchto troch škôl. Takže tiež ako aj všetci ostatní žiaci majú potom možnosť voliť si výberový predmet, buď občiansku výchovu alebo náboženstvo. A aký je záujem stredoškolákov o náboženstvo? No, môžem povedať, že je záujem menší ako je na základnej škole. V podstate máme tam aj menej žiakov, lebo nie všetci naši žiaci zo základnej školy sa zapíšu v Starej Pazove. A potom myslím, že najväčší problém je v tom, že proste my nemáme tam priestory na to, aby sme hodiny mohli realizovať tam. Ale tie priestory by ani neboli taký problém. Problém je v podstate v tom, že väčšina žiakov má náboženstvo pravoslávne. Takže je situácia, keď povedzme je len jeden žiak, Slovák, v triede a vtedy len on má náboženstvo. Potom prednosť majú samozrejme žiaci z pravoslávneho náboženstva, oni zostávajú v triede a naši žiaci buď zostanú na tej hodine, alebo proste odídu a potom musia chodiť do opačnej zmeny na hodiny evanjelického náboženstva. Ja sa snažím to nejako vyriešiť tak, že im chcem vyjsť v ústrety, aby, ak je možné, mali aj evanjelické náboženstvo v rozvrhu. Ale vzhľadom na to, že ja mám iba 20% pracovný úväzok, čiže nemôžem vyjsť každému žiakovi v ústrety. Takže je to rôzne. Niekedy sme na hodine iba žiak a ja, niekedy ich je viac.
to je obyčajne vtedy, keď sú v opačnej zmene a potom sú všetci spolu, zo všetkých troch škôl alebo niekedy len z dvoch škôl. Proste rôzne to riešime, snažím sa im vyjsť v ústrety a myslím, že toto je najväčší problém, ktorý potom aj žiakov odrádza od týchto hodín. Lebo sú aj také prípady, že žiaci sa zapíšu na evanjelické náboženstvo, ale potom prakticky zostávajú na tom pravoslávnom, pretože takto by im odpadli hodiny, no a oni to potom využívajú, alebo si potom zvolia občiansku výchovu. Keďže náboženstvo chcielam, tak mi to nie je problémom sa chodiť na tie hodiny. Ja ich mám zaradené tak do rozvrhu a ich dochádzam len sem do tejto školy. Z tvojej triedy a vôbec z ekonomickej školy, koľko je spolužiakov s tebou na tých hodinách náboženstva? Konkrétne z mojej triedy, z triede som jediná, a takto z ekonomickej myslím, že ich je to ešte pár. Koľko vlastne uplatňuješ v každodennom živote to, čo sa na hodinách náboženstva učíš? Koľko ti to vlastne možno aj pomáha pri zdolaní nejakých iných úloh, nejakých problémov a tomu podobné? A to mi pomáha veľmi, lebo tak sa prakticky učím, ako mám reagovať správne, aby mi to aj prinieslo požehnanie. Fakľu pre budúci ročník biblickej olympiády prebrali tohtoroční víťazi žiaci Petrovského gymnázia. Dnešné číslo relácie s vami a pre vás doznieva. Pravda, že kamarátiť sa budeme už o týždeň v rovnakom časovom rozpetí od 13. do 14. v rádiotelevízii Stará Pazova. Želáme vám krásny a ničím nerušený zvyšok víkendu. Načerpajte si hodne síl pre nový pracovný týždeň a v tom nech sa vám darí. Dovidenia a všetko dobré.